taký terorista, fajný pes. Anybody need this? A ten, okay. Ten ti vynadá, že nice place to lie down. Kokos, aha. Polovič. 4 roky a 4 mesiace. Kde poluje? No. Ty už máš dlouho, nebo ten kamarád? Hore, další! Zober to! Ešte niekto tu bol. No, behá tady dole. Stále? Tady dole, ne? Čekáme, si půjde na bedny. Ten tiež nebol veľmi rád. Ne, sme to zabrali, že? Pesan, zrazu tu. Lens, som ja nemal dlho písiť, takže som ani nepozerával streamy. No ja som dlho ani nestreamoval, presne 4 roky. Co si byl na odvykačce? Měl PC. Na odvykačke, však na počítači sa nedá byť závislý. Nie, vôbec, a teraz hraj. Teraz hraj, hodem. Už. Ha. Strašne pevné, ono. Okno. Ostal si na pesku. Nie, jebol mi ho. Takže som zostal na pesku. Taký dobrý, to si ukážem na PS-ku. A mne strašne bavil ten Killzone, ja. Ale to som mňa ešte PlayStation 2. Killzone? To som mňa rád. Ty vole, to mi niečo hovorí. No to je hra exkluzívne jenom pro PlayStation. Jaj, tak preto mi to len niečo hovorí. Am? Target spotted. To mňa ako bavilo. Maková ako blízká budúcnosť, nebo blízká, ťažko říct, ale proste nebolo to úplne taký high-tech nejaký laserový zbraň, ale boli tam takový ako... Ja mám takový trošku upgrade, vidíš? Helgasti. Kde ty sa učil střílet? Target spotted. Tam je veľmi, veľmi blízko je toho. Zere mňa to. Ale to ty takto upozorňovač. No, no. Staj z tejto strany. Aaaa, kurva, keby vám snajperku, tak mu takú najebem. More, čo sem... To som ja, ty. Jaaaj. To je, pretože tam všetci nesebral. Nepozeraj sem, ty uchylák. My sme zdidliví. Just closing it. Čo? Moving! Okay. Kde z toho smeru? Disregard left! No však. Pod nami auto. Dal som si len minul 30 nábojov, aby sa nepovedalo, že mám veľa. Mám po armore? No ukáž sa! Ukáž sa! Označ, označ. There, I got movement. Tam. Kurvix. Jebem na to. Mal som všetko možné na presku, hlavne Spider-Man, Detroit, Beacon, Days Gone. Začal poslednú... Co hral? Začal teraz poslednú bohu hrať, ale hovorím vtedy Warzone, tak to je strašný, to je proste, to je strašná závislá. Ale ten Detroit Become Human, to je moc rád. To není tá taká filmová hra? Jo, presne to je ono, filmová hra. A ty ovlivňuješ, a to má taký, my to pokaždý dohrajem, a pokaždý jinak proste, ne? To je dobrý, si dáme vždycky díky, nevíš to, pohodička pro nikoho neexistuje a jeden. A to je len na plejku, čo?
Ne, už je to i na PC. To je fakt jako dobrý. To by se mohl vyzkoušet. A to fakt prostě si zahraješ pak znova po nějaký době a zase to skončí úplně nějak, víš co? No. Tak fakt to povedení. Ještě jsem pozeral po té Last of Us, ale to je... To je prej taky hodně dobrý. To je prej taky hodně dobrý. Ale nevím, či ta dvoječka je až tak dobrá. Já jsem zvyknutý na dobré hry. Ešte som pozeral aj očkom po, však na kom, neviem či vyšlo, alebo má vyjsť, ale ne, Death Stranding. Ale asi už vyšlo, a to by som si skúsil ono zapnúť, to musí mať aspoň kvôli grafike. Asi, no presne máš tri postavy a rozhodli kvôli veľmi sa mi akože nejak dlho naháňať po, doručovať pizzu po horách, to... Jo, přesně, ten Death Stranding, no, doručoval pizzu po horách, to mi taky penál. Ale ak to bude s dítětem v kapse. Ak to bude mať peknú grafiku a aspoň nějaký normální dej. Ne, doručoval pizzu, doručoval děti po horách. Děti? Tak ty si bocian potom. Co? Že si bocian. Jaký bocian? Nevíš čo? Čáp! Čáp! Čáp, no. Čáp je bocian. No. Bocian. Aha, ešte Munition Box. Dobre. To som si fest polepšil. Ty kokos, však my máme aj peniaze. Jo, teď už je to presne, teď už je to asi na Steamu a ja som to kúpal ešte na Epiku, no. Na Epic? Čo? No, ty roboty. Ja aj Detroit Become Human. Na Epiku? Ty podporuješ takýto, ono je takéto firmy. Jasne. Je to dobře, když je konkurence, jak je to dobrý. A však to já netvrdím, že nie. S tým prostě jako to dobrý, je, ale... To já netvrdím, čo pre teba jako konzumenta je vždy konkurencia, to najlepšie, čo môže být. Přesně tak. To je toto. Víš, ty jsi zase hrozně daleko, nejde jsi úplně utek. Ty jsi hrozně pomalý. Aha. Ano. Ne, myslím, jsem toho poslíčka, Death Stranding, jo, takhle. Death Stranding, no. Ty, já jsem si koupil ten Cyberpunk, na to se těším, na to jsem zjavil. Já to si predobjednal, hej. No jasný. Ale víš o tom, že toto se nerobí. Toto se nerobí. Ale robí. No, chceš podpořit? Jak podporíček, já si chcem koupit hru a nie oné vidinu hry. Ale je down, víte? Gas is closing in, relocating the safe zone. Mrtve. Insta, jak sa vraví. Oh, úplne. Pozri, jak sa tu rozdýpal. Ale nízko. Neprežil. O, čo bol za presen? Toho poslíčka. Ale poď, loadout. Nebo nieco, nebo? Však idem loadout, aha, tu je. Got eyes on a care package. A pošlem lavečko. Friendly UAV overhead. Pusti. Ja už mám svoj loadout. Jo, takhle. Jsem soukromníčí, že jo? Možná by to nevykali. Nějako preto jsem to nějak nepovědnával, ale teda jsem to vybrál, vyšel ten Ghost of Tsushima. Ale ne, tak to vůbec čo ja viem, hento je dobrá firma, vyzerá, že už to trikrát radšej delayli, len aby to nevyšlo ako kokotina, ano, takže ano, je to... Přesně. Takže přesně. Je to asi safe, Adam. Přesně. Hlavně, víš co, ten zaklínač byl bombovej prostě. Tak zaklínač bol. Já prostě jim věřím jako. A hlavně, víš co, ty to předobjednáš a dáš jim vlastně jim poskytneš prachy a tím spíš oni mají rozpočet a můžou to prostě neposrat. Víš co? Oni si zarobili, on jim vyčerá. Jo, jasně, to určitě. O. More. Ukažte ty melóny. Praskať melóny. Já to nechci vybíhat pěšky. Však je tam ona. Co to je ta helikoptera, co to vůbec dělá?
to ti dropne strašné keše. Strašné. Strašné. Strašne, strašne. Volám bratovi do Ameriky, nech mi to objedná. No nič, volám bratovi do Ameriky. Zavolaj okamžite. Máš bratra v Amerike, ale myslím, že chcem nebyť obrať. Hala, hala, tá helikoptera tady přijme. No však hej, ja z Austráliu. Máš raketu? No nemám. Ja mám C4. Jsem na ní mohl skočit. No. No. To musíš se střelit, jo? No. Aha. A ona potom sa okotí. Asi prostě neustřílíš, viď? No, ale... Tak to veľmi nie. Hlavne na seba upozorníš pre všetkých, že tu som. Hele, ona je blíž. Poď, poď, ešte kousek. Ešte kousek. Neotáčaj za ty štětka! Ty jo, bych tam tu C4 hodil, ty jo. Jaj, to je škoda. Naspäť! Počkej, tady ten low... Ani tady ten lowdown, nepočí si už. Ty jsi si ho nestihl zobrať? Ne, já jsem... On zmizí vlastně, víš co. Škoda, no, škoda. Nás tady takhle prostě láká. Mám vola, kde jsem pušil. Ale nevidím. Jdeš furt nahoře. Ano. Ďaleko si pod... Ne preč, ne preč. Zlá helikoptera, zlá. Tuto strieľajú dole pes. Dá, kde máš toho, kde máš bratra v Americe? Čo tá helikopotvora, teraz to skočí? Ej, teď byla úplne blízko, prčíc. Si taky spadnul dolů, víš? Jsi dělal to stejný, tyjo. Obi dva, já to jisté. Aha, počkaj, to je ten super crate. Ja na ňo vidím. Down. Nie, tam vás nevidím. Kristove ruky. 20 minút od New Yorku. Down. Nice. Druhý sa už otáča. Kurvo. Ja ti dám, takú ti najebem. Uteká! Joj, ty máš šťastíčko. No to jo, to je. Co v tom supply je vec? Peniaze, armory, všetko, na čo sa spomeň. Co když na něco zapomenu? Tak to tam bude tiež. Aha. 20 minut od New York. Aha. Chopper assist. Ale to už se střelil. No. A nie je tak ďaleko. Musím, nech tam dovidím. Nevidím tam. Kurvo. Nevidím tam. Tento príbeh je smutný. Aha, týpek. Kontakt! Čože? Dobre. Dobre. Co ho dal? Down, down. Dobre. Zabil som ich. Ukáž. Zvedavosť mi to nedá, musím, ešte som žiadnu neotvoril. No tak ukáša sa. Ja som... O, mamo. Ja za to nemôžem, že na mňa skúčiš.
debil toho. Tak co, čekaj si zapnul stream. Pozri, vidíš jak sa to tam rozsypalo? Aha. A ešte zlatá bomba. 40 tisíc, ty kokos. Dobre. Aha. Tak si to neposer. Teď niekto. Nechceš veľa, trošku. Sad na to, sad na to. Kľud more, však ja im najebem. Ja im najebem. Jednému aj druhému. Z 35 tisíc. To je dobrý. Dobre. Môže byť. Svetel nos. Môže byť. Ó, mamo. Tu škodu zaplatí, nevím kvôli gáňovacký. Aha. Tak ne. No jo, ja viem. Zjedem smier. No už, radšej to ešte kúchni ze zhora, víš co, pekne, jestli tam neuvidíš nikoho tady vpravo. No, zatačí to. Celkem safe. Jok, z 35 tisíc. Toľko som ešte ani nemal v klasických duách. Škoda reček. No ja som ti pravil, že tam bude one všetko, more. Ja by som bol rád vedel, po kom to strieľali, teda s kým sa strieľa henten, čo som ho zabil z hora. Dole, bílý, beží k budove. Kurva. Čekaj. Zaváhal. Ale že, to asi príde inak. Čekujte střechu. Tujem. A mu bude probíhat ulicí. Nebo pod tebou. Vidím ho nikde. Ani jo. Behol dnu a jebe na to. Inak ja som tu tiež akože... No, na hovno. O, mamo. Tam je týpek. Vidím. Ale... To si dojebal! Padám přímo na to. To není sranda. No to je. 41 tisíc. Kámo, ja ťa môžem kupovať do konca hry. Nebo. Áno. Poď tu, vyhodím muníciu. Tu si zober, ona. Čiže, armor. Maska. UAVčko. Cluster strike. UAV entering the AO. Ešte UAVčko. UAVčko mi nejaký vezme. No. Tu máš cluster. Anybody need this? Tak to ne, to spíš UAVčko. A však zoberaj to, čo si výhone vyberáš. Kde máš to UAVčko? Poď, musíme ísť. Poď. Proč si nekúpil ešte jednu UAVčko, abych mu chytnul? Ja, veď na sebe ho mám. Veď u mňa ho mám. Tak mohli sme mi dve. Enemy UAV overhead! Ale však máme. Be advised, UAV is bingo fuel. RT. Jedno bolo plus. Enemy UAV overhead! 22 tisíc, ty vole, ešte stále. A to som sa rozšupol, jak taký. Mohli sme ti inak hať až. To sa nedá minúť, čo ti jebe. Ja mám 9 kilov. Zóna. Nábojov dosť. Self revive som si kúpil, no. Ale ty nemáš. On drže nemá. No. Je nejaký košík ešte. Tady. Poď sem. Ježiš, to ide na downtown.
Ale nie, downtown, že odškrt. Enemy UAV overhead. Já mám 9 kilo. Dobře, budu první, jo. Jak nekúpil, kúpil som si sa obrávať. Či nekúpil? O, mamo. To by som sa pekne opustil, ako. Mamo. Přímo týpek pod náma, tým. Moving. Contact. Jeden dole. Oh! 25 remaining. Žiadny týpek pod nami. UAV entering the AO. Tu je ešte košík vedľa nás. No práve. We've got gas moving in. Enemy UAV overhead. A to? Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Hlavečko do zásoby a kúp mi to. Oho, ty kokos! Tu máš! Zober si polovicu. Aj masku si kúp. Mám, mám. Všetko, čo potrebuješ. Hej, hra. Budeme musieť ísť cez ten kanál po toho. A to je veľký špatný. Podel mostu. Kde? Je tam most. Vidíš? Taková jediná šanca. No, vieme, no. Pust UAVčko jedno, kúp a bežíme. Aha, vidíš ešte UAVčko. Pust jedno, kúp do zásoby a jdem. Na mostu. UAV entering the AO. Ešte mám, tu sme v zóne. Musíme ísť ďalej my. Gas is inbound. Marking new safe zone. Teď to moja hovna. Budem sa podal mostu. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ale ani ten most už nebude vonom ako. No to spíš vyběhnout a běžet po, nebo napřímo. A doufať. Abo prostě poběžíme, rozdělíme se. Co? Tam! Noknutý. Na modrej. Ale 3, 2, 1. Běžíme. Nezobral som si holdout, jebať na to. Get to the safe zone! Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Zdá sa. Ja, môj holdout si požičiaš. Ale tohto mi stále nepotvrdilo. Enemy UAV overhead! Myslíš, že sa to ešte furt trápi? Ooooooh! On tu ešte stále bol. Nado mňou! Target spotted! Nie! Gasping closing, get to the new safe zone! Nado mňou, stále nado mňou. Oh my god. Čo, ja som ho nokol? Pozeraj sa mi. Beži, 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 beži. Downol som jedného. Je tam. Less than 10 enemies remain. Ale veď si daj tie ono je. Vlády. Divaj. Nice. A že záda máme čistý, jak si přiběh z toho směru. Je to bez nožů. Zóna, zóna. Jo.
Bacha na tu věž. Nikoho nevidím. Můžu pustit válečku, ale asi to... Pusti, tam už je. Vidíš, je. Ale máme dobrý ten. Jo. Tak on dělal to. C4. Už se musí hýbat. Všetkých tu stretneme. Pozeraj mi chrbát. Pozeraj. Jedno jsem dal, no. Masa. Kokos! Oh. 15 kilov! 4800 damage, ty se mal 1 kilo a 835 damage. Tak ses dočkal, Simone. Easy, man. Easy, man. Petnáct kilov, ty vole. Ale ty podpory. No. Ty tam si potreboval jsem k tomu len 30 000 peniažkov.